Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Prvý ročník medzinárodného festivalu. Neviem. Dal som výmenu. Nejaký pomalý internet, list papier. 4 mesiace. Uvidíme, či vôbec mi to pôjde. Dobre. Osem tisíc 848. Gotika. Gotik. Francúzsko. 16-18. Dal by som ona, že Brickner, ale neviem, koľko trojuholníkov je na obrázku. Dáme najskôr tento roh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ich je aj z druhej strany, to je 12, 13, 14, 15, 16, 15, 16. Neviem, by som zarátal tieto dve. 17, 18. Vymeníme to. Je o 93. Keď vzniklo Slovensko, tedy bola podpísaná, myslím. Nie. Rok pred vznikom 92.